sa naplno. To ja sa pripravím na to, že to začne a potom, keď to nezačne, tak to začnem riešiť, čo veď, ale ja makám na to. Ale si tu doma a Slovan Bratislava sa posunie teraz trošku niekde inde, koketuješ aj s myšlienkou ostať doma? Jo, samozrejme, koketujem a uvidím, či príde ponuka a potom začnem riešiť.